taký hrozný hluk. Áno, za nič nepočujem. Nečujeme vlastného slova. Vidíte vôbec mlieko tuto v mliekárni niekedy? Koľko vody ide do toho nízkotučného? Jakú chémiu do toho dávate, že to vydrží týždeň? A to môže byť ešte dobre, také mlieko rozobraté, potom znova zložené, však to není Lego. Už v škole nám súdružky učiteľky hovorili, že kto chce mať svaly, musí ho piť. Určite aj Rambo ho pil, aj Terminátor, aj Kapitán Dabač. A potom si človek otvorí internet a hneď mu mlieko skysne po brade. Podvodný text podpísaný Milanom Lasicom, ktorý ho ale vôbec nepísal, tvrdí, citujme, že dnes sa už ani kyslé mlieko nedá doma vyrobiť, pretože vznikne jedna smradľavá, odporne zapáchajúca tekutina. Konec citátu. Má tento podvodnícky pakôň pravdu? Vyrábajú naše mliekárne žbrndu? Zistíme. Pátranie po zožbrndení mlieka začíname prirodzene v mliekárni. Táto sa nachádza v Sabinove. Sprevádza ma jej šéf Marek Kunda. Prečo je tu taký hrozný hluk? Áno, za nič nepočujem. Strašný. Nič nečujeme vlastného slova. Je tu odstredivka, paster, standardizer, zásobné tanky, čiže všetko dokopy nám vytvára tento krásny zvuk. Keby tu bolo ticho, mliekárne mŕtva. No, spoľahlivo žila, to je fakt. Všetko tam hučalo. Ale mne hučalo v hlave, bez ohľadu na internety, ako je možné, že mlieko dnes vydrží tak dlho. Keby ja som bol mlieko, hen tam by som skysol hneď. Keď si kúpim vaše mlieko, koľko mi vydrží v ladničke? S tým, že je ošetrované tou pasteurizáciou klasickou, tak vydrží 7 dní. 7 dní? Je to čerstvé mlieko, ktoré má predpísanú záruku 7 dní. Ja si pamätám, že mlieko, keď som bol malý, tak sme museli vypiť na nejakých 2-3 dní, lebo to proste sa pokazilo. Jakú chémiu do toho dávate, že to vydrží týždeň teraz? Žiadna chémia tam nejde, absolútne. Normy hovoria, že čerstvé mlieko musí byť bez pridaných konzervačných látok, jednoznačne. Nič. Dobre, tak čo je ten zázrak? Prečo to mlieko vydrží zrazu týždeň, keď predtým vydržalo 2-3 dní? Nie je to žiaden zázrak, je to vývoj. Tak ako vo všetkom je niečo vývoj, tak takisto aj vývoj vo výrobe mlieka, a to už myslím na prvovýrobu mlieka. Za tých x rokov, ktoré som v mliekačine prežil, pamätám doby, keď takto mlieko vydržalo len 2 dní, ale bola úplne iná úroveň už spracovania mlieka. No tak keď to nie je žiadna chémia a sú za tým len zlepšováky, tak sa poďme pozrieť na tie zlepšováky. Čo je iné ako kedysi? Kdeže nám tá žbrnda čpie? Najprv zo všetkého sa tu pasterizuje. Ide o rýchle zohriatie mlieka na 72 stupňov Celzia a cieľom je zahubiť mikroorganizmy. Ale to nie je žiadna novinka, to sa muselo už pred druhou svetovou vojnou. Žiadne žbrndenie. Ďalší krok je, ale aspoň pre babičky, novota. Odstreďovanie. A cez počítač. Čiže k vám príde pekné mliečko, ktoré má tučnosť nejakú cez 3. A vy od stredivke od neho oddelíte tuk. Áno. Všetok. A čo z neho ostane? Keď oddelíme všetok, tu ostane odstredené mlieko. Čiže vy najprv odoberete ten tuk a potom ho tam vrátite iba na 1,5. Množstvo, ktoré tam chceme pridať už. Odstredívka odstredí smotánu osobitne a ako odstredené mlieko osobitne. Áno. A potom to ide na štandardizer. Ten štandardizer do toho odstredeného mlieka primiešava určitú časť smotany, aby to dosiahlo tú 1,5% tučnosť. A prebytok smotany z toho štandardizera vytieká napríklad na chladič, na kotlík a tú smotánu máme už uloženú v tanku a potom ju pasterizujeme a používame do výrobkov. A to môže byť ešte dobre, také mlieko rozobraté, potom znova zložené, však to není Lego. A stále hovoríme iba o jednej zložke mlieka, o tuku. Dobre. Mlieko má ďalšie zložky, ktoré zachovávame aj pri pasterizácii, aj pri odstredení, aj pri štandardizácii. Takže vlastne ostatné tých výživové zložky, či bielkoviny, cukry a iné minerály ostávajú tam. Do tejto chvíle sme nezistili nič, čo by mlieku ubližovalo, iba sa z neho bral tuk. Keďže v Sabinove robia iba polotučné mlieko a my sme ho chceli vidieť v jeho plne tučnej kráse, museli sme ísť tam, kde robia aj plnotučné mlieko. Do Bratislavy. Mliekáren sme našli, vedúceho sme našli, len mlieko. Mlieko sme nenašli. Vidíte vôbec mlieko tuto v mliekárni niekedy? Ja som veľmi rád, keď máme takéto exkurzie, takéto rozhovory, dialógy a som veľmi rád, keď kolegovia po prejdení tejto prevádzky nenájdu liter mlieka alebo klapku mlieka na zemi. Pýtam sa na otázku, či vôbec videli mlieko v tomto systéme. Ak povedia nie, ma to poteší, pretože je to svedčí to o činnosti tejto prevádzky, tohto zariadenia, týchto ľudí, ani kvapka mlieka na zemi.
A teraz konečne príde rada aj na teba, milý falošný Lasica, a na tvoje zle zrazené mlieko. Kopec ľudí trápi, že keď majú mlieko a že by si chceli urobiť treba vlastnú smotanu, takže to mlieko bude hnusné. Kde sa stane to, že to s tým mliekom sa už nedá nič robiť? Procesy tohto charakteru, kedy človek si, alebo gazdinka si doma dokázala sama vytvoriť kyslomliečný produkt, tie už sú trošku za nami. Pri takomto množstve spracovaného mlieka sa jednoznačne musí dávať dôraz na tepelné ošetrenie, spracovanie mlieka, a to spracovanie nie je len na podstate tepelného ošetrenia. Ja zopakujem otázku. Pri ktorom z týchto krokov sa stane, že to mlieko už ako keby sa nedá s ním doma nič robiť? Je to proces, hlavne homogenizácia. Homogenizácia, to je čo? Homogenizácia spôsobí to, že jednotlivé tukové guličky sa tlakom, mechanickým pôsobením na smotanu prakticky dostávajú do ďaleko menších priemerov, ale zároveň zabezpečuje to, že chutnosť je v celom objeme výrobku konštantná a nenastáva vystupovanie, to, čo sa pýtali, že gazdinky chceli, aby im vystúpila smotana na povrchu, aby si ju mohli zobrať a doma si stelkli maslo. Tento proces cez homogenizované mlieko nie je možný. No, tak sme prišli na to, čo je naozaj iné. Homogenizácia. Vašej babičke by sa veru nepáčila. Ale vy, ruku na srdce, asi nie ste vaša babička. Naozaj by ste zberali smotanu, tlkli doma maslo, tvarožili, syrili, parili. Alebo je praktickejšie, keď si mlieko sedí v chladničke bez zmeny 7 dní a až potom sa z neho stane žbrnd, alebo ste ho nestihli do kávy vyčaprtať. No, to je len úvaha. Na to, či je ozaj dnešné mlieko horšie, nech definitívne odpovie odborník. Viete porovnať kvalitu mlieka kedysi a dnes, povedzme pred 30, 40 a tak ďalej rokmi? Lebo ľudia často spomínajú, aj furt sa na internete píše, že kedysi to proste bolo lepšie. Laici obyčajne porovnávajú neporovnateľné. Mnohokrát, častokrát pri týchto porovnávaniach sa porovnáva nízkotučné mlieko s plnotučným a tak ďalej. Pokiaľ by sme teda mali naozaj porovnávať plnotučné mlieko s plnotučným spred, povedzme, 20-30 rokov, tak nemali by tam byť nejaké zásadné zmeny. Dá sa povedať, že skôr by som, ak by sme hovorili ešte o pasteurizovanom, šetrne pasteurizovanom mlieku, tak tá zvýšená hygienická úroveň v súčasnosti umožňuje to predĺženie doby spotreby na 5-7 dní. Čiže dá sa povedať, že ak porovnávame rovnaké produkty rovnakého charakteru, tak dá sa povedať, že teraz sú vyrobené za lepších hygienických podmienok a tým pádom by mali byť kvalitnejšie. Preveríme si to. Na družstve sa kravy dojili strojom. To aj dnes. Ale potom sa mlieko zlievalo do takýchto nádob, ktoré neboli ani utesnené, ani chladené. Dnes to ide z kravy rovno do chladu. Do mliekárne sa nádoby zvážali na nákladiakoch. Ani tu sa nechladilo. Dnešná cisterna chladí aj mieša. V mliekárni sa zlievalo do otvorených kadí a pozrite sa, aké hygienické prostriedky mali vtedajší pracovníci. Dnes vás navlečú tak, ako by ste šli opravovať jaslovské bohunice. Takže definitívne. Kto má z mlieka žbrndu, sám si za to môže, rýchlejšie mal piť. A darmo spomínať na mlieko kedysi, lepšie to nebolo. Ty, milý falošný Lasica, keď sa ti žiada mlieka kyslého na parapete zarábať, kúp si surové z automatu. A ty, milý internet, tak kvôli tebe som zo seba v mliekárniach spravil otravného hňupa. To mlieko, že polotučné, plnotučné a tak ďalej, koľko vody ide do toho nízkotučného? Kilo mlieka, alebo liter mlieka obsahuje asi 12-13% sušiny. Všetko ostatné je voda. To si treba uvedomiť. No a vy ju tam dávate? Celkový produkt obsahuje samostatne vodu. Vodu. Ešte raz, dávate do mlieka vodu? Nie, alebo nie? Absolútne. To trvanlivé mlieko sa vyrobí, takže v podstate vy máte nejaký prášok, hej, a ten zmiešate s vodou a potom je z toho mlieko. Som x-krát na to odpovedal, ale odpoviem ešte raz. Spracujeme kvalitné surové mlieko, živočíšneho pôdu, kravské, za špičkovej technológii a na špičkových plničkách. Žiadny prášok, žiadna voda, žiadne obnovené mlieko nerobíme. Nerobíte.